MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Medzi najhoršie úseky cesty na ostrov Lúku patrí práve tento záverečný v rámci trate pretekov automobilov do vrchu. Je to samá záplata. Hovorí sa aj o nevyhovujúcich zvodidlách práve v tomto úseku cesty. Záverečný úsek pretekárskej trate pred cieľom je samá záplata. Isto na monoposte veľmi asi príjemné nie je. A opäť nevyhovujúce zvodidlá. Na preteky majstrovstiev Slovenska automobilov do vrchu to už ozaj asi nie je. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.